Ahojte, to som ja, Stierač SK, dneska vás vítame na tomto videu. Takže máme tu jedno šťastné prasa v žite za 1 euro. A tu máme dve renty za 2 a 2 eurá, to je dokopy 4 eurá. Takže nebudeme to zdržovať a ideme na to. Ideme najprv šťastné prasa v žite. Dúfam, že sa nám vráti vklad. 5 eur, prosím, 5. Yes, 5, a ešte jedna potrebujeme. Super, vyhral som 5 eur. Takže čo ešte bude v tom bonusi? Prosím, 3 symboly. Aj tak nič. Takže vyhral som 5 eur na tomto prasati, konečne sa nám vrátil vklad a ideme teraz zotrieť si tieto dve renty. Počkajte. Takže výherné čísla budú 41, 43, 42, 39, to je nič. 30, 16, 46, 49, 41, či 40, bože. Renta, dúfam, že tam budú 3 renty. No poď. 19. Áno, ne. Takže nič som nevyhral v tejto rente a ideme ešte jednu. Poď. 33, 38, 16, 39, 23, renta, 21, 37, 47, poď, buď z týchto čísiel, prosím, 40, prosím, nie, takže, ľudia, takže aspoň, že sa mi vrátil vklad, tu som vyhral 5 eur, takže dajte mi like a odber na toto video, takže čaute.